Romeo CQ-180, Oscar Mike 3, Kilowatt Foxtrot Foxtrot, Oscar Mike 3, Kilo Fox Fox, calling CQ and standing by. Otto Maria 4, Adam Josef Karol. Otto Maria 4, pojď ešte raz, prosím ťa. Áno, tu je Otto Maria 4, Adam Josef Karol. Otomaria 4, Adam, Jozef, Karol. Otomaria 3, Karol, František, František. Pozdravujem ťa, dobrý večer, prajem. Ďakujem za zavolanie. Moje meno je, tvoj report je 5959, moje meno je Lubo. Lubo a QTH je Bratislava, Radioklub Omega. Otomaria 4, Adam, Jozef, Karol. Otomaria 3, Karol, František, František. Áno, Otto Maria 3, Karol, František, František, tu je Otto Maria 4, Adam, Jozef, Karol. Pekný večer, Lubo ti prajem. Report pre teba je 59, zrkadlový. Moje meno je Juraj, a moje QTH je Dubnica nad Váhom. Dubnica nad Váhom. Otto Maria 3, Karol, Franta, Franta, tu je Otto Maria 4, Adam, Jozef, Karol. Otto Maria 4, Adam, Jozef, Karol. Otto Maria 3, Karol, František, František. Ahoj Juraj, pozdravujem ťa. Ja ťa skorej poznám z Eteru ako Milo z Dubnice z CBčka. Takže teraz už sa počujeme konečne aj na krátkych vlnách. Tak prajem dobrý večer, ďakujem ešte raz za zavolanie. Všetko dobré v novom roku ti prajem. Veľa úspechov. A nech sa darí. Ešte mikrofón na teba. Otto Maria 4, Adam, Jozef, Karol. Otto Maria 3, Karol, František, František. Áno, Lubo, tak to ma veľmi teší, že ma pozvať aj takto osobne. Jasné, dobre, super, tak som rád, že robím s niekým kvázi znamenečné spojenie, takže super, ďakujem, pozdravujem ťa do Bratislavy ešte raz, pekný večer, hodne pekný, skvelé jezo, no a konečne už to začína trošku ísť aj na Slovákov, takže tu je Otto Maria 4, Adam, Jozef, Karol. Lubo, 7-3, ahoj. Otomaria 4, Adam, Jozef, Karol. Otomaria 3, Karol, František, František. OK, Juraj, ešte raz prajem pekný večer. Ďakujem za zavolanie. 73. Na teba. Ostáva ďalej stanica Otomaria 3, Karol, František, František. Dáva všeobecnú výzvu a počúva.